Od 1.12. do 23.12. Kerky, čo pomáhajú, pôjde výťažok na detský domov a mládež. Čiže keď prídeš, pomôžeš vlastne tým, že všetko, čo zarobím, dám na detský domov. Plus to zapojím do toho súťaž, že dám poukážku v hodnote 100 €, dám svojich 100 €, ale budete musieť splňať nejaké podmienky, aby sa to vlastne tak akože viac rozšírilo povedomí a začne tento projekt vlastne so 100. A bude sa to snad navyšovať. Jaký vlastne koniec toho bude, neviem, ale teda akože bavil som sa aj so pani, čo to riešim a dohodli sme sa tak, že všetko vlastne bude zmluva, bude to podpísané, všetko bude na papieri a transparentný účet, tam sa pošlú peniaze a ja vlastne potom každý deň, alebo teda pokaždé, keď sa niekto dojde a vykonám nejakú robotu za nejakú hodnotu, urobím z toho vlastne denný príbeh, urobím z toho potom výber na Instagram, kde vlastne bude, že prvý deň, tretí deň, piatý deň, šiestý deň a tak ďalej, hej, až sa vlastne dostaneme do toho 23. decembra, kedy už bude nejaká tá suma, pôjdem to vložiť na účet a vlastne z účtu to pošlem na ten transparentný a to bude tiež vlastne akože screenshot, dôkaz toho, že ja som si teda nič nenehal a peniaze, ktoré ste teda dali na to a vlastne dostali ste službu za to, hej, tak sú vlastne na to poslané. A ešte ma napadla taká vec, že lebo sú ľudia, ktorí chcú pomôcť, ale sú zďaleka, nemôžu dojsť, hej. Alebo sú ľudia, ktorí by chceli pomôcť, ale nechcú tetovanie. Alebo im to zdravotný stav nepovolí, hej. A takisto piercing, bla, hej. A teraz ma tak napadlo, že ako by mohli oni pomôcť. Lebo nemôžu ti oni môcť hádzať peniaze na účet, lebo finančná správa sa nepoteší z toho, keď proste obrazne povedané bude ti takto furt cinkať nejaká suma a ty za to nič nedávaš a potom to bude také, že hej. Čiže mňa napadlo, že ja tým, že oni mi dajú peniaze, ja chcem, aby to bolo fér, že oni niečo za to dostanú. Čiže ak by mi niekto chcel poslať peniaze, už akékoľvek hodnote, hej, ale začneme od 10 €, hej, tak dostanú za to odo mňa poukážku. Že v podstate budeš chcieť, ja neviem, ísť na piercing, ale pomohol si detskému domovu za 10 €. Čiže tvoj piercing je o 10 € lacnejšie, alebo tetovanie lacnejšie, hej. Čiže dostane poukážku. Čiže vždycky je tam tá protihodnota, že niečo odo mňa ten človek dostane a takto vlastne vieme to vyzbierať. A keď ten človek napríklad chce pomôcť a nemôže tetovanie, alebo nechce tetovanie, tak vlastne vie to posunúť, vieš, tú poukážku, že niekomu, kto vie, že si dáva tetovanie, alebo rozmýšľa nad tým, alebo priateľka chce piercing, alebo priateľ chce piercing, alebo tetovanie, čiže vôbec som rozmýšľal, že čo im za to dať. Vieš, že ja teraz aj časovo je to tak, že som si to neskoro vymyslel, tento projekt, a ja nestíham už ísť teraz spraviť, ja neviem, možno 50 obrázkov, vytlačiť ich ako nálepky a ešte rozmýšľať to, že ty si kúpil nálepku a ja ti ju pošlem cez takú službu a kedy. No jasné. A to je zbytočne komplikované. No a hlavne to bude stať 3 €. No, a poštovné 3 €. No jasné. Toto je veľmi dobrý nápad, že vlastne kdokoľvek, kto bude chcieť prispieť, aj keď nebude chcieť akože nejaké tetovanie alebo piercing alebo niečo, tak vlastne dostane v tej hodnote, ktorú prispel, dostane poukážku a či už využije on sám, alebo to dá niekomu. Alebo to nechá tak. Alebo to kľudne nechá tak. Myslím, že o to ani až tak úplne nejde, ale áno, akože myšlienka, systém pekný. No, ja si hlavne myslím, že aj to, že to bude od 10 €, tak je to v podstate taká suma, že poviem to tak sprosto, nebolí ťa to. Vieš, že keď fakt, že pošleš takto 10, tak nebolí ťa to, hej. Jasne. Že niekoho môže boliť to, že teraz chce nakúpiť darčeky, chce kúpiť jedlo, chce kúpiť výzdobu, chce kúpiť toto, lebo je teraz ten čas, hej. Jasne. Že proste nemá tam ten rozpočet, že tých 50. No. Čo je minimálka, hej. Jasne. No. Vieš, ale možno si povedať, OK, že tak 10 ma nebude boleť, vieš. Čiže, no jasné. A už z toho mať 110. Áno. A a môže byť proste vďaka takýmto ďalším ľuďom zrazu, že na druhý deň, že 200. No jasné. No. Určite áno. Myšlienka dobrá, pekná, tak
Poďme to podporiť. No. A určite dosť pomôže, keď neviete, jak podporiť, alebo že by ste nechceli finančne podporiť, čo vôbec nevadí, hej, tak veľmi pomôže aj zdieľanie. Vieš, akože na sociálnych sieťach. A teraz nejde o to, že či máš 200 followerov, či máš 30 followerov, či máš 63 000 followerov asi influencer, hej, lebo tu ide o to, že ty ako jeden človek to proste zazdieľaš s nejakým počtom a uvidí to ďalší človek, vieš, a možno aj z tých 10, keby si len 10 followerov, hej, tak uvidí to 10 ľudí a možno ten jeden si povie, to je dobrá vec, idem, vieš, a už máš tých 10 eur navyše, alebo 50, alebo koľko donese, vieš, že není to o počte, vieš, že mne ľudia povedia, že ja by som ti to prezdielal, ale ja nemám toľko followerov, že u mňa to nikto neuvidí, vieš. Je to blbosť, lebo aj fakt, kebyže máš 10 ľudí to uvidí a z 10 sa minimálne jeden musí chytiť. No jasné. Určite áno. Volám štatistický úrad. Úrad. Takže určite to podpor a spravíš tým dobrý skutok. Myslím, že toto obdobie je akurát ročné. Ja si myslím, že o tom. Hej, Že nejak akože si pomáhať navzájom. Je to dobré, lebo keď chceš im aj kúpiť niečo, tak nevieš čo. Vieš, že kúpiš im, teraz bude Mikuláš, vieš, tak teraz dojdeš tam, nabehneš, povede ti, že je tu 30 detí, príklad, hej. Tak ty ja kúpim 30 balíkov, hej. Teba napadne ten istý nápad a kúpiš ty 30 balíkov, hej. Tvojho brata napadne to isté a pôjde, vieš, a zrazu máš proste 90 balíkov, hej. A kto zaplatí toho zubára? No jasné. Dáš 90 kusov sladkosti a čo zubár? Čo te kazí? Tak tomu sa to bude ľúbiť asi, no. Čiže chápem, že nechcú takéto veci, lebo som s nimi preberal, že čo by chceli, čo by im pomohlo, že či nejaké hygienické veci, alebo oblečenie, alebo takéto niečo. Viem, že niektoré domovy majú aj také, že deti si napíšu Ježiškovi, hej. A ty si vlastne vylosuješ nejaké dieťa a tam dostaneš proste napísané, že chce niečo, hej, že dovolenka malé divy. Hej. No. Lamborghini Aventador. Áno, Air Maxy. A vrtuľník. Ale na ďalkové. No, a keby tam bolo dieťa, že Osmo Pocket 2 Hana. Mám. Jeden je k dispozícii. Sklamal. Tento bol iba pre 3 ľudí konkrétne. No. Takže určite to podpor. Ako sa máš ináč? Vieš čo, akože docela fajn, hej, akože je to také trošku, nie že na psychiku náročné, ale v živote som nerobil takýto projekt, že za ten čas, čo tetujem, tak vždycky som sa venoval viac menej, že sebe, hej, a vždycky to bolo o tom, že kto chce tetovanie a piercing, tebe urobím návrh, ty si doniesol návrh, toto urobím, zavrieme a ideme domov, hej. Čiže mám pocit, že som si na ramena fakt, že teraz zobral, že veľkú vec, lebo nechcem sklamať tie deti, vieš. A nechcem ani sklamať akože ani ten detský domov, ani tú pani, vieš. A ja som akože dopredu povedal, že nečaká, že proste teraz dojdem, otvorím kufer auta a tam proste budú vypadávať, hej. Make money. I need the money. Čiže, ale no, je to také, že ja som aj rozmýšľal nad tým marketingom, že jak to spraviť, že proste jak to do tých ľudí vtesnať. Lebo proste môžeš urobiť obrázok, to mám. Môžeš urobiť videopozvánku, to mám. Ale proste urobíš tieto dve veci a budeš to proste súkať každý deň proste na ten denný príbeh. Prvýkrát, keď to tam šupneš, tak si ľudia povedia, OK, wow, super, zaujalo ma. Dáš to druhýkrát a oni, že toto som včera videl, OK, super, dobrý plán, hej. Tretí deň si to môžu všimnúť tí, čo si to tie 2 dni nevšimli. Ale štvrtý deň ťa už takto, že choď už, daj mi pokoj. Že proste už budeš tak otravný, že budeš vyskakovať zo všade. Tak vlastne mňa napadlo to, že tých pozvanok bude viac a každá bude iná. Že v podstate je to stále ten istý koncept. Od 1. decembra do 23. decembra kerky, čo pomáhajú, hej. Ale vždycky je to vlastne, že iné pozadie, iný druh videa a niečo iné na tom robím, hej. Sice text je ten istý. A budeš to stále robiť ty tie pozvánky? No teraz takto.
s prvou pozvánkou mi vlastne pomohla kamarátka Baša, ktorá mi točila aj videá, že na Kerkomat, keď som ho vlastne kúpil a potom na merch, hej. No a ja som od nej potreboval, lebo videl som video hip-hopové, Maniaka, mám pocit, a on má taký videoklip, že vlastne stojí síce na skle a takto sa točí proste kamera a on iba takto do toho rapuje a tak to sa to točí, hej, že chcel som takéto niečo, ale tým, že sa vlastne živí takto, že fotením a videom, tak vlastne má takú vec, tak sme na to dali telefón, hej, a točilo sa to, len nemali sme mikrofón, jak máme teraz, čiže vlastne išiel zvuk z toho prístroja. A teraz, že, vieš, a bolo to, že od 1. decembra príde do 23. Vieš, a mi teraz, že čo teraz, vieš, že išiel som len do Rače, vieš, jej som zoberal čas, vieš, ktorý mohla zužitkovať na čokoľvek iné, hej, tak našťastie mala takú drevený kruh, tak Naria to položila na zem, dali sme tam mobil, ona chudia musela ležať a tak to točila. Sme to dali na manuál, že to bol automat a toto bol manuál a tam to vlastne není už počuť, hej. Čiže to bola prvá pozvánka. Druhá pozvánka bola, že ma napadlo to, že ľudia sú zvyknutí, že chodím celý v čiernom, koženková bunda, vlasy dozadu, slnečné okuliare, že to som proste ja. Je to taký niečo, ja neviem, asi ako oblek Ironmana, že proste také, že to som ja, že moja vizitka. Identita. Áno, no tak som urobil to, že dal som telefón do pračky a tam som dal postupne nejaké oblečenie, akože toto, hej, že to čierne tričko, čierne rifle, čierna koženko, slnečné okuliare a guerale veľké. No ale ja som došiel, že v modrom, vieš, že proste modré tričko, tepláky a vyťahoval som proste, že sa mi vyprali veci a že z normálneho chlapca, obyčajného, jak keby, hej, sa stala v úvodzovkách, ukázal by som, neviem, rockstar, hej, že a proste nastala tam tá premena a ja tým pádom, že ja som už ready, neviem jak ty, ale kerky, čo pomáhajú od 1.12. do 23. decembra, výťažok pôjde, ja už idem, čau, a buchol som pračkou a odišiel som. A teraz tretia pozvánka, tá by mi mala dojsť v nedeľu. Na Chalanisko živí sa tým, tiež robí videoklipy pre spevákov a takéto veci, tiež veľmi šikovný. My sme spolu chodili do skateparku kedysi, hej, Lolino sa volá. A tak som ho oslovil, povedal som mu, čo chcem, jak chcem a teda. On, že dobre, tak sme sa bavili, že kde, tak ja som akože porozprával, že čo by som chcel a on, že nie, že tým, že je to o tetovaní a piercingoch, nech je to tu. Že OK. A Chalanisko doniesol na že techniku, niekoľko svetiel, hento, tamto, fakt akože svetlo také, že som myslel, že neprejde ani dverami. A vyzeralo to, keby som išiel Avatara 4 natáčať. No. A fakt akože veľmi pekne to nasvietil, čo som videl akože na tej kamere a vyzerá to... Nespoznáš to štúdio. Úplne niečo iné, hej. A podľa mňa zase bude ten feeling ľudí toho, že keď uvidia to video a dojdu sem, tak zase si vypočujem to, čo si či v prvom štúdiu alebo druhom štúdiu počul. Som myslel, že to tu bude väčšie. Čiže takto sa mám ja. A ty? Nie až tak pestrofarebne jak ty, ale ešte som sa ťa chcel k tomu spýtať, že nenapadlo ti, že skúsiť osloviť nejakých akože známejších ľudí, že či tiež nenatočia nejaké akože také, že pozvánky, vieš, že to by to mohlo trošku pomôcť popularizovať. Oslovil som nejakých, akože nechcem konkretizovať, lebo stále od nich som nedostal to video, hej. Čiže nechcem ich do niečoho namočiť, alebo že nanútiť týmto, hej. Aj keď samozrejme, že toto teraz nebude tým, že to prvý podcast, hej, tak nebude to mať nejakú že virálnu sledovanosť, že by sa to dostalo ku ním a boli by osočovaní, že prečo to neurobili, lebo som povedal, že teraz to urobí Jožko a prečo to neurobil. Ale teda oslovil som niekoľko mien, niektoré mi odpísali a povedali mi, že áno, zatiaľ mi nič nedošlo, ale teda viem a vidím na ich denných príbehoch, že riešia aj iné projekty. A čiže chápem, skúsim v nedeľu sa že pripomenúť, lebo v podstate v nedeľu je posledný novembrový deň. A pondelok vlastne začína už akcia, je 1.12. Hej?
Čiže ako oni, keď urobia aj tú pozvánku, ja neviem, 6., 8., 12., kým bude do 23., je to fajn, je to super, lebo furt to stíham, furt to vie pozvať, lebo ja nepotrebujem teraz 40 pozvánok a takto ich pustiť jeden deň do sveta, hej, že ja si to musím rozdeľovať a nebyť otravný. Hej, že proste budem sa pripomínať, ale nie, že non-stop, hej. Čiže sú tam takíto ľudia, sú tam aj ľudia možno si teraz uverím, z mojej branže. OK. Takže nejaký tátery myslíš? Áno. Tiež nechcem menovať, lebo teda slúbili mi to, ale bude to na iný koncept, jak od tých influencerov, hej. Ale tiež majú teda dosahy, majú akože ľudí, hej, kontakty a teda budem musieť ísť ja za nimi a natočíme spolu pozvánku, hej. Ale myslím si, že celé to vlastne stojí len na mne. No určite áno, určite. Tak ty si hlavná tvár toho. Áno, ale akože chalani s tým nebudú mať problém, nemajú s tým problém. Bál som sa, že či to nebude problém, či to nebude nejak zasahovať do niečoho, vieš, že teraz teba budem propagovať, ale ja tiež chcem robotu, vieš, že to som sa bál, že či nebudem kráčať po tenkom ľade, hej. Čiže, ale ľúbi sa mi to, že je tu tá komunita ľudí a proste pomáhame si navzájom, hej, že ja tiež koľkokrát som nemal problém spropagovať, alebo prezdieľať, hej, niekoho, kto niečo tetuje, vyrába, robí, kreslí, spieva. Vieš, že podľa mňa je to fér, len tiež sa z teba nemôže stať teleshopping, že ja dneska proste prezdielam niekoho, kto začína spievať, potom prezdielam kodík na elektronickú cigaretu, potom prezdielam niekoho, kto opravuje telefóny a potom prezdielam niekoho, kto čistí klimatizácie. Jasné. Čiže, vieš, a potom ja takto nahážem 4-5 denných príbehov a človek si kúkne na mňa, že teletext. Banner. Rozprávajúci banner. No a unfollow, vieš, že je dobre prezdieľať, ale nechceš znásilniť toho človeka. No jasné. Tak všetko veľa škodí sa hovorí, takže držíme palce s týmto projektom, nech to dopadne teda minimálne tak, jak si žela, že predstavuješ, aby to dopadlo, ale myšlienka je to pekná, myšlienka je to veľká a veľmi mi je sympatické aj to, že teda akože aj ostatní z branže, jak si to teda... A chlapcov poznáš. Hej. Nebudem naznačovať, jeden kedy si nosil tektofúzy a druhý by mohol mať prezývku VLL, vlajková loď Leopoldov, lebo podľa mňa na ňom nenájdeš už miesto na tetovanie, ale stále chodí. Myslím si, že každý sa dozvie, keď to bude aktuálne, nebudeme nič predbiehať, ani nič, ale je to teda akože veľmi pekná myšlienka, klobúk dolu tlieskam a dúfam, že to dopadne k spokojnosti všetkým. Ale určite áno. Ja som sa bavil aj s tou pani, že v podstate oni sú už za tie roky tak vycvičení na takéto tieto veci, že oni už nemajú veľké očakávania. Vieš, že ja verím to, že im veľa ľudí už veľa vecí slúbilo a nasľubovalo hory doly a vzdušné zámky postavili. Čiže ona mi sama tak povedala úprimne od srdca, keď bude kilo, tak bude kilo, aj za to budeme radi. No jasné. Vieš, Veď konec koncov je akože presne každé euro pomôže, obzvlášť dneska v tejto veľmi ťažkej dobe. A myslím si, že to každá pomoc sa počíta. Ja si myslím, že najťažšie na týchto projektoch všetkých je to, že dneska je vo svete také zmrtstvo, hej, že dneska fakt to musíš robiť dobre, kvalitne, ty musíš byť dôveryhodná osoba a fakt to musíš všetko dokumentovať, lebo vždycky vzadu v hlave ťa škrábe, že dá im tie peniaze, dá im všetky tie peniaze, nebude to len polovica, nebude to 3/4, vieš, že prizná to, preto som rád, že sú tie sociálne siete, aké sú a že teda fakt dá sa pridávať na ten denný príbeh a teda akože to zdokumentovať, hej, že toto je takéto plus, že fakt, že to nenáhaš si pre seba, hej, slušne povedané. A vieš to byť transparentný kvázi. Áno. Vieš, že ja fakt akože nechcem sa hrať na chrumkavého. Ale fakt zle by sa mi fakt spalo. Mne to nestojí za to. Lebo ja som sa nad tým fakt, že zamýšľal. Bavil som sa o tom, či s Pederom, či so sestrou proste. A vážne,
by som že nevedel zaspať, hej, ale proste fakt by som sa cítil jak úplná trúbka, že tu som vyzbieral 500 €, hej, a im dám 200 a ja sebe 300 a že a idem si kúpiť niečo, hej, že proste ne, fakt ne. Že vieš čo, radšej by som prežil tú hanbu s tým, že nikto by nedošiel, nikto by tomu neveril a ja by som dal iba svoje kilo. Hej. Jak takto proste ukradnúť peniaze. No dobre, nebojíš sa na základe toho, že presne takéto nejaké osvedčenia prídu, že na základe toho, že vieme, že už historicky sa tu stali takéto fuck-upy s tým, že niekto známy a slúbil teda nejaké peniaze, vyzbiera na charitu, vyzbieralo sa, ľudia poposielali a vlastne nakoniec to tam nikdy neprišlo. Že vieš, že či sa nebojíš toho, že sa ľudia budú voči tomuto skeptickí a že chápeš, čo to chcem povedať. Akože ja si myslím, že dobre je to, že teda ja to budem propagovať, to, že dneska sa zarobilo 100, dneska sa zarobilo 50, dneska si zakúpil niekto poukážku za 10, hej, že teda áno, že chcem to stále, hej, takto, že dávať a už je to len na tých ľudí, či tomu budú veriť, hej, a myslím si, že ak by sa fakt, že podarilo a bola by to fakt, že dobrá cinkačka, tak si predstav, že teraz, že dám na internet screenshot, že z môjho bankového účtu odišlo 500 €. Hej, im na transparentný. Tak už vtedy si ľudia budú musieť povedať, že neklamal. Hej? Že toto je tá skúška ohňom. Že proste teraz toto urobím a myslím si, že potom v budúcnosti, keď raz budem chcieť urobiť či znova na detský domov, či na nejaký útulok pre zvieratá, alebo nedaj Bože, niekde niečo sa stane, hej, nejsom akože teraz záchranca sveta, hej, že toto sa nedá robiť, že každé 3 mesiace, hej, ale teda myslím si, že keď v budúcnosti dojdem s takýmto niečím, tak to bude ľahšie, lebo ľudia budú vedieť, že on tie peniaze tam vážne posunul. No jasné. Že bude dôveryhodnejší. Ten kredit kvázi. Áno, teraz vlastne mám, že 0. No jasné. Na účte je 0, hej, a ideme to proste levelovať. Tak držím palce. Dúfam veľmi, že to klapne vyjde. No. A ja, akože nemám tiež očakávania, vieš, akože viac sa bojím toho, že bude málo. Hej, že nemám žiadny, jak proste niektorí streamery majú nás streame, že ten goal, či jak sa to volá, číta, hej, tak akože nemám toto, hej, tých 500, čo som spomenul, by bolo super, hej. A ja reálne ani neviem, jaká suma existuje, ktorá by ich, ja neviem, na nejaké obdobie zahojila, alebo proste, že by tam bolo, že dobre, vieš, že proste, že si povedia, že teraz dobre budú 2 mesiace, vieš, že neviem, aká je to suma, hej. Myslím si, že taká suma ani neexistuje, že to... Tak existuje, keď im donesem 50k, tak bude dobre. Čo dáme 6 miliónov, myslím, že... Je jasné, ale akože chápeme sa, že asi teda akože nikdy v tomto prípade nie je dosť. No, není, ale v ničom, aj keď v minulosti som pomáhal, hej, že útulkom, hej, Slobode zvierat pred 2 rokmi to bolo, sa mi zdá. Áno, pred 2 rokmi sme tiež robili takto zbierku, ale nie kešovicu, ale normálne, že proste granule jedla, konzervy, pelechy a takto, hej. A tam tiež v podstate nebolo, nikto nevedel, že koľko. No jasno. Vieš, sa donese granul, vieš, že donesieš jedno 10-kilové balenie, vieš, a kúkneš na tetu a otočíš sa a utekáš, nech si ťa nezapamätá, vieš. Čo v tom prípade by bolo veľmi asi nepravdepodobné, že by keď si dám kúku? Ale to by to mohlo, akože. Dám si ruky za chrbát. Alebo do vačku. Pod tričko. V zuboch dojesem granule. No, ale vieš čo, propagujú to ľudia, propaguje to aj môj kamarát. On má tiež TAR syndrom. Okay. On žije v Čechách, v Prahe, on je dokonca z detského domovu. Okay. Hej, že jeho si adoptovali rodičia. Prepáč, ozrejme ešte, čo je TAR syndrom. TAR syndrom je v podstate... Je to viacero vecí, hej, že je to viacero chorôb, ale teda je tu problém s končatinami, že sú nevyvinuté a celkovo sa narodíš v
predčasne ako dieťa, nie v tom 9. mesiaci, ale skôr, asi skôr viac menej taký nedovyvíjaný, hej, a máš tým pádom aj problém najviac trpíme na zraženlivosť krvi s trombocitami, hej, čiže keď toto není nejak kontrolované, čo by mali mať tarovia kontrolované, lebo som sa teraz pridal do skupiny tarov, hej, je nás 218, hej, akože na Facebooku, je to celosvetové, hej, neviem, či teda je tam oficiálne každý tar, ale keď je nás iba 218, je to strašne málo a potrebujem vybudovať armádu, keďže som niekde povedal, že som King Tar, hej, ale teda akože žerú ma. Ale teda je to tam po anglicky celé, čiže musím si dopomáhať prekladačmi, ale teda akože ten úvod ma zobrali, že dobre, že som jeden z kmeňa a dozvedel som sa, že sme teda dva druhy tarov, hej, že je tar long tar a to je vlastne tar, ktorý má dlhé ruky, jak si ty, ale na konci vlastne má hokejky. Hej, a potom je short tar, čo som ja vlastne, hej, no to som ja. Hej, a tam už vlastne ide už len o nejaké tie centimetre, že môže byť takýto short, jak ja, ale môže byť ešte viac, že videl som tam aj takých, ktorému normálne, že tu z ramena išla už dlaň a prsty, hej, že už taká krátkosť tam bola a sú tam cievne ochorenia, srdcové ochorenia a takéto a teda, čo som sa tam dozvedel, že musia byť často kontrolovaní na tieto krvné, lebo náhodou by išiel nejaký tar na kolobežke 25 km rýchlosťou, hej, a bez helmy, bez chráničov, po ceste a spadol by. A môže mať vnútorné krvácanie a ide. Ide do lobby. Bude v lobby a na Facebooku bude, že 217. Aj že kvitol skupinu. Už ďalej nie je súčasťou komunity. Dostal takzvaný community ban. Áno, strajk. V tomto prípade skôr ban asi. No. Už to nerozchodí. Rozumiem. No teda ten tvoj kamarát z Prahy. No tak vlastne on si mňa našiel, hej, keď som bol v Telerane alebo Reflexe, hej. Našiel si ma. Ja som o taroch moc nevedel. Ja som vedel iba o jednej a tiež vlastne umelecky zameraná, volá sa Saša. Mám pocit, že Saša Art, hej, ona maluje obrazy, ona maluje veľmi veľa influencerov, reperov, hercov a takýchto. Neviem konkrétne teraz, že o aký presne štýl artu akože ide, ale vieme o sebe, evidujeme sa navzájom. Ona je, mám pocit, ak si dobre pamätám, tak ona mi príde skôr, že long tar, hej. A teda viem, že dosť veľký support a častý support jej dal Dames DMS. Hej. A viem, že ešte o nej urobil aj video Denko, čo je vlastne má priateľku Alex, on je vlastne na invalidnom vozíku. A on vtedy mal takú keby rubriku, alebo jak to nazvať, videí, hej, že mal tam Nespiho, že toto je také postihnutie. A vtedy potom urobil video o Saši, že TAR syndrom je toto a nejakú dokumentáciu o nej. Čiže vedel som iba o nej, hej. A tento vlastne chalanísko si ma našiel vďaka vlastne médiám, že som prehovoril a povedal o sebe, že som King Tar, čo nebol najlepší nápad. Nestretol sa to s pochopením v komunite? Ale akože oni tam to nevedia, hej, tam ne, hej. A netrúfal by som žiadať o korunu, lebo teda akože čo som sa tam dočítal, alebo teda dal otázku, že jaký najstarší tar tam je, aby som teda asi vedel, že akú mám spotrebu dátumu, tak zatiaľ akože 62 rokov. Tak som si povedal, že ja doplatím hypotéku. No. Takže to ťa nepotešilo. Tak myslel som si, že sme jak grécké jogurty. Že dojazd ešte 3-4 roky. Áno. Musím zmeniť životosprávu a všetko a tie koncerty. No a správanie na koncertoch. Ale teda on si ma našiel, on ma oslovil
tak sme v kontakte, hej. Mal nejakých, má občas nejaké návštevy, že na Slovensku, ale teda časovo nám to nikdy nejak nevyšlo, že aby sme sa stretli, ale teda plánujeme to. On vie, čo robím, on je operný spevák. OK. No. Oh. A mám pocit, že asi aj, možno sa mýlim, hej, že divadelný herec, ale ak nie, tak ten kredit berem. OK. No a takže tomuto sa venuje, je z detského domova, tiež si zažil akože kopu veci. Mali sme spolu akože hovor, telefonát, hej, cez WhatsApp, hej. Takže tam sme dosť pokecali asi nejakú hodinu dačo. Aj maluje, hej. Čiže neviem, či je to predispozícia tarov, že proste sú art, hej. A teda mám s ním plány. To som mu povedal, on je teda mladší odo mňa. Neviem teraz o koľko, či o 7-10 rokov, hej. Tiež má vodičák, tiež má auto, tiež šoféruje, tiež minžuje na všetko, hej. Neviem, či fajčí. OK, takže to je také dedičné. Áno, hej, no, tiež ľúbi spoločnosť ľudí. Áno. No a toto teda vie o tom, že s ním mám plány, lebo má nakúkaný môj content a ja som aj povedal, že čo s ním chcem robiť, to nebudem prezradzať. Aspoň týzni niečo, daj malú ochutnávku. Vieš čo, to sú také ochutnávky, že keď to poviem, tak už líknem to a už to nebude vtipné. Vieš, že to je keby si prezradil vtip, vieš, že... Alebo stand-up, že toto tam poviem na tom stand-upe, môžete toto čakať, vieš, že keď robí niekto stand-up, ale no budú tam nejaké proste tar vtipy. Vieš, že na nás, hej, že konkretizované. Nebude tam nič lacné, jak niektorí ľudia píšu, že T-Rex, naučte sa niečo originálne a nové. Prosím. Ako z jednej strany mi to lichotí, hej, lebo akože chalanisko bol na vrchole potravinového rebríčku, hej, že išiel bomby, hej. Ale akože počuješ to prvýkrát, druhýkrát, 550 krát, nebaví ťa to. A hlavne, kámo, ja to počúvam od puberty možno. No, vieš, že je to opakovaný vtip, není vtip. Vieš, že proste... Skúsi, ja neviem, modlivka, čakaj, ona má. No. Takže s ním mám takéto plány. Urobiť nejaké tar videá vtipné, ale nie T-Rexovské. On si zo mňa robí srandu. Teda, hej, že keď mi pošlo hlasovku alebo píše, tak mi píše, že nazdar Kingu. Vieš? King Tare môj, vieš. No, tak je, že... Ale zase je mladší, tak mám právo. Áno. No, v komunite, keď sa to dozvedia, bojím sa, aby ma niekto nevyzval na súboj. na krátky. A počkej, keď ma vyzve longtar, tak som skončil. To bude veľmi ťažko trénovať na to, akože to... To bude... A ľudia mi píšu strašné komenty. Na Instagrame sú v pohode, na TikToku je to také TikTokové, hej, že pôjdeš do klešu. Hej, bracho, preto som v živote, mám 34 rokov, absolvoval 6 operácií, aby ma niekto že rozbil jak Lego. V kleši. Neviem, koľko tam platia, ale bracho, aj keby mi zaplatí, no není suma. Není. No není, lebo proste ja mám za sebou také operácie, také bolesti, také rehabilitácie, toľko proste veci okolo toho, čo ja zažil, moja rodina zažila proste, aby mi niekto kopol do kolena a išlo do lobby. Ja potrebujem mať offline nohy špagetové, teraz takto mám za 50 000? No jasné. Nehajte si. No jasné. Chod tam ty. No jasné. So zdravými kolenami. No, vieš, že takéto komenty mi chodia, že ty si T-Rex, chod do klešu. Ja chcem ísť do oktagonu. Chcem ísť Atilkom. Rozumiem, že tie ambície sú o mnoho vyššie, teda, že akože... Áno. O titul Tara. Ja aj veľa vtipov by som vyrobil, že ohľadne tar, hej, toho slova, hej, lebo ono napríklad môj kamarát Ivo z Brna, on ho vie extrémne ohýbať.
on prvý došiel s tým, že ty nejsi Tater, ty si Tarter. OK. Vieš, a on veľakrát mi toto proste dá niekde ako predponu. Hej. Vieš, že toto je akože také, že vedel by som si s tým robiť srandu, posúvať to aj vďaka nemu, len nemám ešte tú komunitu ľudí naučenú na to, že vedia, čo to je. Hej, rozumiem, že to nie je tak... No. Je to špecifické slovo. Áno. Slepý. Áno. A vieš, Áno. no, povieš Tar a nevieš, že či to je niečo teraz 17. pohlavie, alebo je to IG. Alebo niečo medzi. Uvidíte po reklame. No, takže tak, no. OK. Celkom slušné. Je, no, akože nenudím sa. Dobre, pekne si tomu vyťal. Takto na december pred koncom roka. A ako by si zhrnul tento svoj rok? Akože cením, že toto malo byť, že o nás, že my sa porozprávame a ešte sme si dávali hlasovky dneska o 2:00, že ja posielam hlasovku Romanovi, že, ináč to je Roman, že jak tento podcast vlastne, že začne, alebo jak bude, o čom vlastne bude, hej, lebo teda ako my sme sa bavili už asi rok dozadu o tom, že by bol podcast, hej, a strašne sme sa zabávali na tom, že ne, to nebude publikovateľné, to nemôžeme, nás zavrú, toto nemôžeme povedať a hento, iné všetky mená, ktoré ste počuli dneska sú vymyslené. A nemajú žiadnu absolútne ani len náhodnú podobizmu s reálnymi postavami. Ani súvisu. Vôbec. Žiadne tarovia neexistuje, ani skupina z 218, nehľadajte to na Facebooku. No, proste je to všetko vymyslené. Je to AI generated obsah. Tar syndrom, FB. No a no a teda som sa ťa pýtal, že jak to bude, ne? A ty, že no môžeme to urobiť na dva spôsoby, že ja ťa budem spovedať, alebo sa budeme rozprávať. A ja, že tak poďme sa rozprávať, že ja nechcem byť spovedaný. Čo robíš už? Čo robíš? Spovedám ťa. Tak ale začali sme tým projektom. Kerky, no. Jasné. Začali sme tým projektom, ktorý teda akože určite nespomíname posledný krát. A už nejak to prirodzene išlo. A tento rok akože bol ťažký tvoj? Zaujímavý, výživný by som to asi nazval. Ale tak zažili sme aj spolu nejaké veci. Preto hovorím, že výživný. No. Ako nešiel si so mnou zrovna na operáciu. Ešte chvála Bohu, nemusím zase vo všetkom nejak sa akože opičiť. A postel som mal veľkú, že mohli sme byť spolu. A mohli sme sa mojkať? Oduty by sme boli chrbtami, vieš, tichá domácnosť. Asi jedine tak, no. No. Boli sme na Post Melonovi, dvakrát. Sice toho druhýkrát sme sa nevideli, ale vedeli sme o sebe, že sme tam, hej. Ja som si to vybojoval, že dopredu. Ja som si to odtrpel, že dopredu. No. Ja som akože našiel taký figel, čo asi budeme robiť na koncertoch. Počkaj, chceš to prezradiť? A tak ja neviem, Chceš to nechať ako také svoje malé know-how? No, ale proste mám know-how pre v dáve ľudí a normálne som sa cítil jak Ježiš Kristus, že sa mi takto urobila cesta. Za postým. Pomerne. Až na tú čajku, no až na to posledné dievča, ktoré malo v sebe strašne veľa vianočného špeciálu nasnežené v hlave a tá mala z toho také trošku pomikovi zo mňa, že kto to je? Povedz mu, nech odíte. Ja hovorím, čakala na koncert som došiel. Ona, strašne bola, jak je to slovo? Vystrihaná. Dostrihaná. Strašne bola dostrihaná. A ja som teda mal mobil vo vačku. Ja keď si chcem zobrať mobil, tak ja som jak kapesní nůž, že proste musím sa zohnúť, ne? A ona tam mala dole kabelku a ja som si išiel takto, vieš, že proste pre mobil a ona druhé stavy. Povedz, on mi chce zoberať kabelku veci. A ja kúkam na ňu, hovorím, jasne, ja som došiel na koncert, Post Malona, ktorého ja milujem, na to, aby som si ja hrabal v tvojej kabelke, kde máš peňaženku, doklady, 5 eur, starý gastrač, čo si v živote nepoužila a tampon, keby došlo.
ale nedošlo, lebo si nedala ochranu, ty svinia. No, vieš, a v tomto sa mám hrábať versus, že idem si užívať niekoho, koho strašne žerem, vieš, a je, že ne, Zlatko, že ja som mi dal dva prsty na pery, ten tu kúkaj, vieš, ale našťastie mala frajera, ktorý, on chcel tiež ten koncert, tak iba proste takto, že dobre, vieš, no a sledovali sme všetci ďalej, akože koncert, užili sme si to. V tej Prahe, ja som si to až tak neužil, lebo sme podľa mňa stáli tak horšie, ale zase podľa mňa show tam bola lepšia, lebo to bolo jeho turné a v Bratislave bol on ako host. Čiže tam som to videl, že aj neboli všetky pesničky, bolo to kratšie, bolo to super, bolo to výborné. To, čo to malo mať, tie ohne, ten kontakt v tom, aj tu stage, hej, to molo, aj ten kontakt s tými ľuďmi, to tam bolo, hej, akože takto ľudia v Bratislave nemôžem povedať, že v Prahe ste dostali 100% a v Bratislave ste dostali, ja neviem, že 70%, nie, hej, ale je to, že v Prahe si dostal, že podľa mňa 100%, hej, a v Bratislave si dostal, že 98%, že niekde tie 2% tam boli ubraté, nakoľko bol host. Hej, a nebol to úplne jeho stage, lebo on vlastne všade si stával tie stage. Ale veď aj tu si akože ten dostával. Stage prispôsobil, No. Že vyššie hodiny to tam dávali dokopy, takže aj tu ten stage mal svoje. Bol to dýberúci zážitok. A to sme zažili spolu. No. Jedna z tento rok. vecí, ktoré čo sme ešte zažili tento rok? Rus bol minulý rok? Určite, áno. Minulý rok boli veľké koncerty. Áno. A teraz si všetci budú mysleť, že si išiel do Moskvy. Raz. No. Pre tých, čo vedia, tak vedia. No, Raz. Číta sa to Raz. No. A bol to tiež náš vysnívaný interpret. To, keď ja som mal ešte prvé štúdio, tak Roman tam došiel na tetovanie. A ja som nemal takto ešte televízor, mal som iba proste taký JBL repračík a na tom som si púšťal akože hudbu. Jeho som objavil, Rasa, ne Romana. A on, že čo to je, že to je dobré, lebo on robí starý dobrý trap, rap, hej, a nie je to nič také tam uplakané, jak dnešné hip-hop. No. Tak sa mu to zapáčilo, tak sme si to počúvali, potom sme to počúvali celé leto vlastne u teba v robote, hej. Celú zimu, celé ďalšie leto. K zime sme sa nedostali. My sme po lete mali tichú domácnosť. Než, ale to hovoríš celú genézu od začiatku, ne? My sme Rusa počúvali pred letom, v lete a potom bola tichá domácnosť. Aha, okej, dobre. Na rok a pol či koľko. Môže byť. A potom vlastne sme sa vrátili k sebe, že stále to počúvame, hej. Tak toto a potom vlastne ja medzi tým som začal počúvať aj Postyho, lebo som bol taký trošku, že prepočúvaný, tak som mu to tiež akože takto natlačil do ňoho. To už tak nechcel príjmať si, ale teda akože vypočul si to a našiel si sa v tom, lebo Posty on má toľko žánrov hudby, že strašne veľmi záleží to, čo pustíš niekomu ako prvé, keď ho nepozná. A ja som pár trackov od neho poznal, takých tých zásadných, jak bolo Rockstar napríklad a ešte Wow, to bolo, to si myslím, že to sa nedalo Gratulation. No, congratulations, že toto nejaké takéto základné som poznal, takže akože nebolo mi to úplne, že cudzie, ale hej, no akože to a prakticky až doteraz. Áno, no ale ja som vlastne tým chcel povedať, že, lebo že minulý rok sme boli na Rasovi, tak my sme minulý rok vymetali začiatkom jeseň, prelom leto jeseň, sme začali vlastne koncertom Refiu a Jara Olaf v Randáli. To bolo 7 ľudí. Aj z vyjadzovačov, ale zase super. Bolo zase ako, ja cením jedno, že chalanisko sa neotočil na pete. No jasné, a dal taký koncert. A chalanisko dal taký koncert, keby tam bolo 200 ľudí. No jasné. Že proste akože bez hanby, že či tam je 7 ľudí alebo 200 ľudí dal. Presne taký istý koncert. Pre nás 7 to bolo, keby si zaplatil interpreta pre seba, vieš, že proste máš svoj VIP komortný koncert, hej, čiže bolo to lepšie, neboli tam aspoň strkanica, lakťovice v dave, mohol si sa tam vyhalúziť, odfotiť sa s ním, čo aj tak by išlo, hej, ale nemusel si na to čakať proste do východu slnka a že ideme sa fotiť, hej. Čiže to sme odštartovali Refiu a Jara Olaf. Potom sme vlastne
Išli podľa mňa na Rasa do Budapešti aj svojim bratom. Nebolo ešte niečo medzi tým? Ja mám strašné medzery. Strapol Bol potom, toto nevyťahuj, toto ne. To sa nikdy nestalo. Stalo sa to. Len u teba sa to nestalo. Čo si nepamätám, sa nestalo. OK. No a potom sme asi išli na toho Rasa do Budapešti. Tam bolo super. Sice ty si bol iba pod stageom. No. A ja som vlastne ovládol celý klub. Ja som pracoval vpredu, zatiaľ čo ty si ovládol zadok. Ale ja som potom vlastne došiel aj s Naomi. Áno. Do dneska ja nechápem, jak som vlastne cudzie dievča dotiahol cez ten celý dáv, zase ja, až úplne dopredu. A ty kúkaš na mňa, že žiješ si tu? A ja, že áno, a toto je Naomi. Vieš, a ty, že kto, prečo? Dobre, vieš, a išiel, dobre, vieš. No, potom si ma našiel s nejakou poliačkou, ktorú som nutil kričať kurva bober. No, a na začiatku bola Malta. Áno. Malta sa nám prihovorila. Áno. Dievča z Malty sa nám prihovorila. Cestovalo do Budapešti kvôli jednému koncertu. A potom boli ďalšie koncerty, ktoré ja neviem, ktoré jaké. A potom bol Strapo. Pozdravujem dievča, ktoré robí v čokoládovni, lebo mi slúbila nič, a už je to rok. Uh-huh. A bolo to super podľa mňa. Potom sme to ukončili Pauline Garandom. Podľa mňa tam boli nejaké ešte koncerty, museli tam byť. No Pauline Garand tam bol ešte potom a vlastne už až tento rok Posty. Tento rok vlastne nič iné nebolo. A ešte Carpetman. No to boli teraz minulý týždeň. No v MNCčku. Neviem, či môžeme overiť názvy. Prečo by sme mohli kto na to zakáže? MMCčku. MMCčku sme boli. Majestic Music Club. No, to som nevedel. Na Šancovej. OK. A ľúbilo sa ti tam? Mega to bolo, mega. Že som nevedel v podstate, že na čo idem, tak to bolo, že brutál. A odtedy sa priznám, že mi to v kuse. V aute mi to hrá úplne všade, pri každej príležitosti mi to hrá, lebo mega sa mi to ľúbi. Čo hovoríš na to, jak vyzerá? Jak proste rozprávajúci koberec? Dobre. Neviem. Tým, že to počúvam väčšinou v aute, vieš, že cez Spotify, tak nevidím ani len tú jeho fotku, čo má na Spotify, takže toto mi nejak želi netrhá, ale tá hudba je wow. Je to sexovačka. Je to brutálne. Je v tom, ľudia, ktorí to nepoznáte, kľudne si to dajte a je v tom strašná energia. Je to úplne niečo iné. Ja by som sa strašne akože bál teraz povedať, že toto je taký žáner, lebo ja vôbec ho neviem zaradiť. Akože určite to má svoj žáner, hej. Už aj na tom Spotify to tam bude niekde zaradené, alebo iMusic, alebo YouTube. Ale teda akože keby som mal byť ja ten, ktorý povie, že on aký je žáner, tak to neviem povedať, neviem to určiť. Je to taký mix, je to dobrý mix, hej. Ja som ho tiež počúval, ale musel som si dať predstavku, lebo tým, že on má taký tenký písklavý hlas, tak není to vždy pre mňa, lebo ja niekedy sa zobudím, že bolí ma hlava, nervózny som a taký ešte takto mi bude pískať, tak asi by som ho došiel udreť, hej. Ja som medzičasom zistil jednu vec, že ty si mi spomínal, že on je z Ukrajiny, Ukrajinec. No. On má ešte aj druhé alter ego, kde... Je vojak. Nie, kde je tiež akože spevák, ale má to taký rapovejšie, hip-hopovejší nádych. Že je to také niečo medzi rapom a hip-hopom, takým tiež svojským štýlom. Ale to už nerobí po anglicky, ale to už, a teraz neviem, či po rusky alebo po ukrajinsky, ale... To mi pošli. To ti pošlem. Ja počúvam napríklad Miyagiho občas. On je tiež super, no. Miyagi je tiež, ale tiež iba občas, hej. Hej. Dám si, viac ho používam jeho hudbu na storička. Hej, ale tiež akože si ho vypočujem, že dobre to je, ale akože chalani sú dobrí, jeden aj druhý. Ale asi nikdy tam neutopím toľko hodín, jak som utopil na Polstom a na Rasovi, ale zase takisto, jak bol Carpetman tu, tak a išli sme na ňo, tak takisto, keby tu bol Miyagi, tak by som išiel. No určite. Ale teda akože keď sa vrátim späť k tomu všetkému, čo sme si odchodili, tak vlastne my sme sa bavili aj o tom, keď sme išli na toho Rasa, že keby sme tak išli, že ešte na Polstyho, že čo potom?
A oni potom povedali... Preruším ťa. Presne sme sa vtedy o tom bavili, že ja si to pamätám, že asi týždeň predtým sme sa bavili, možno 2 týždne dlhšie, to nebolo ani kratšie, si myslím, že aký by to bolo mega proste, že ísť na ten Russell koncert niekedy, ale že to ten v Európe v živote nikdy nebude. A asi za týždeň alebo za 2 ti volám s tým, že mám kúpené lístky do Budapešti v tento dátum a nezaujíma ma proste, čo robí. Či si v posteli s Chrypkou alebo s Beyoncé proste ideš. A si pamätám, že vtedy sme si tak hovorili, že ty kokšo, že aký by to bolo super, že keby budúci rok, že pozmelo, že sa nám podarí niekde ho akože trafiť. A ty si sa pýtal ChatGPT, že či... Ne, ja som tebe poslal, že bude tam v tom Maďarsku, na tom festivale, Šigete. To bolo už dávno potom. My sme sa pýtali ešte, ja si to živo to pamätám, že sme ešte dávali do ChatGPT, že aké je pravdepodobnosť, že bude pozmelo, že budúci teda tento rok, že či bude mať nejakú európsku túr, že no, akože mohol by mať, ale že... Lebo vydal ten album, ten country, no, že s ním by mohol. A že akože Boh vie, že asi skôr nie, ale že stať sa môže. A chvíľku na to si mi vlastne posielal, že bude na Sigete. Áno. A vtedy my sme horeli, hej, v skupinovom čete, hej, naživo, že čo teraz, lebo teda akože lúpene neboli najlacnejšie, to boli podľa mňa najdrahšie lúpene na neho, čo boli. To bolo asi že skrížená Bratislava s Prahou cenovo, hej. Niekde na úrovni Fábii jazdenej. No a to sme váhali, lebo to bolo také, že museli by sme ísť na festival ten jeden deň. Ten jeden deň stal akože mraky a museli by sme si vlastne odtrpeť žáner hudby, ktorý si my nejdeme. Ľudí na všetkých návykových látkach. Aj. Čiže akože toto som rád, že sme skipli. Toto som bol taký, že som rád, že išiel do tej Prahy a potom ešte do Bratislavy. No ale potom my sme si, vieš čo sme si povedali, že keď pôjdeme na ňo... Že už není čo viacej. No a fakt, že není. Akože, ne, že není, ale akože... Pre nás osobne. Sú koncert, že keď bude dobrý koncert, on to je to, že ja ti neviem z hlavy povedať, lebo keď sme išli na toho Refua, tak čo som ti povedal, že ja by som si vypočul takého Pauliho. Tu. Za pol roka. Vieš, že teda ako, neviem, že na koho by som, že keby si mi povedal, že teraz mi vymenuj 3 interpretov československých alebo aj že zahraničných, že jakého by si tu chcel mať, že na koncerte, viem zahraničného a viem, že bude v Čechách, mám pocit, Teddy Swim. To by som dal. Teddy Swim, to je také, že to tiež by som, že... On bol minulý rok, tuším, na livestreame. Nebol. Macklemore. Nie, myslím, že bol aj on. A myslím, že sme ho videli. To neviem. Myslím, že hej, neviem, a to bol brutálny koncert. Počuť, ten hlas na život, to bolo... Ako on je brutálny. Aj výzorovo, aj on akože, on je inde. Bol tam, je to hlboké, Nie. Čiže Teddyho Swima by som si kúkol a viem, že teda bude niekde tu blízko, že je to dosiahnuteľné. Hej, že není to, že teraz musí ísť do Londýna. 12 hodín lietadlom za oceán. To ani zapostím. Ja nenávidím lietať. No a teda Teddy Swima, ty, že ti poviem, že daj mi... Justina Biebera. OK. Justin Bieber je u mňa taký, že to by som išiel. Nehovorím, že by som si ho nepozrel, ale musel by som sa asi dostať nejak k lístkom. Že OK, že mám to, je to, idem, hej. Ja strašne ľutujem, že som nešiel minulý rok na Macklemora. To si budem vyčítať ešte, asi možno do ešte 7. operácie, potom mi to už úplne vyhodí hlava. Ja som vedel, že bude Billie Eilish v Prahe vo Outučku. Hej? Len nehovorím, že nedávam, však dávam, bol som na koncertoch, bol som na festivaloch, bol som na Tourne Poustyho, bol som na Rasovi, čo bol klub, kde 3 astmatici išli do OFU, hej, že tam, do lobby, hej, že tam proste tam kyslík nebol, kyslík, ale ja neviem, ja mám rešpekt pre to auto a Renault, lebo ja
vždycky, keď vidím odtiaľ proste tie fotky a videá, tak proste mne to príde takáto tlačenka. Ja som vedel, že tam bude, ale viem, že by som si ho neužil. Ale videl som tie videá, čo ona tam predvádzala, že ona proste tam skákala, mala tam nejakú trampolínu, neviem čo, a to bola fakt, že pecka, že ju by som si pozrel aj Macklemora a Teddy Swima. Toto je moja top trojica. Ideme si ich manifestovať. A potom môžem ísť do Valhaly. Do lobby. Do lobby. A do lobby ideme už aj my dneska, takže... Keď ti čo pomáhajú, dojdi a pomôž.